Stojíme pri asi 80-ročnom strome tu v centre mesta. Je to jaseň na Jesenej ulici. Takýchto stromov je čím ďalej tým menej. A pritom práve zeleň a takéto veľké stromy pomáhajú mestám bojovať s klimatickou zmenou, ako aj s potlačaním prejavov tých návalov teplôt, ktoré v lete zažívame. Pre nás je priorita budovať a posilňovať a rozvíjať zeleň v centre mesta a tento program budujeme aj spolu s odborníkmi z Progresívneho Slovenska. Adaptácia na zmenu klímy je nudné a odborné slovo, ale je to o tom, že či pri zmene klímy, ktoré už teraz čelíme, dokážeme v mestách žiť ďalej. Zachovanie veľkej zelene, ale aj spolupráca medzi mestami, spolupráca na európskej úrovni je základom toho, aby aj Košice boli tým správnym miestom na život. Nielen teraz, ale aj v budúcnosti. A preto treba mať samosprávu, ktorá to chápe, ktorá má plán a ktorá je pripravená spolupracovať a robiť Košice tým správnym miestom na život.